Namaste, drahé štvorky. Toto sa vám bude páčiť. Pozrite, ako to tu mám. Emil. Lola. Šedé. Neutralita. Klasické dedinské mačky, čo chytajú myši. A my to tu potrebujeme. A tu mám svoje tri balíčky. Karát. Slnka v srdci, z ktorých budeme vykladať pre vás výklad. Je zvláštne, že vždy, keď prídeme k štvorkám, už to sledujem niekoľko výkladov, tak vždy si nalejem a postaram sa o seba a nalejem si čajík, ktorý pri jednotke, dvojke, trojke ma ani nenapadne. Pretože štvorka je starostlivá láska. Je praktičnosť. Je stabilita, istota, vnútorné bezpečie. Alebo vytvárať bezpečie pre druhých. Je sila koreňov, matka, otec. Je prepojené so zvieratami. Dom, fyzická schránka, telo. Takže pokiaľ to máte ako číslo zo dňa, ste 4., 13., 22., je to váš dar, ktorý máte zušľachťovať. Je to dar od Stvoriteľa a my sme veľmi šťastní, že sme vo vašej prítomnosti. Pokiaľ je to vaše životné poslanie, je to vaša misia, čo máte naplniť v tento život. Máte sa stať tou starostlivou láskou. A pokiaľ je to váš kľúč, je čas, aby cez krízy a cez prekážky, to je tá štvorka, ste naplnili vaše poslanie. Tak. Tak čo toto obdobie na tento február? Ten Uran, tá obrovská elektrická energia, tá sila, to všetko, čo zosilňuje v tej vašej prítomnosti alebo v spojení so štvorkou by mohli prichádzať zmeny, ktoré sa týkajú jednoznačne cez telo. Dávajte si pozor na vaše telo. Starajte sa o vaše telo. Urobte niečo pre svoje zdravie. Zaraďte niečo nové do vášho režimu, do vášho systému, jak sa to volá, disciplíny, jak sa to volá. Môžu prísť nejaké nečakané zmeny v spojení so starostlivosťou, či už o vašich rodičov, alebo o deti. Môže prísť nejaká nečakaná zmena, čo sa týka vašich nemovitostí, alebo movitostí, to znamená vášho majetku, alebo vášho domu. Buďte v tomto veľmi bdelí a odporúča sa, jednajte hneď za horúca, neodkladajte tie veci. Nájdite si svoj, ako tie veci budú teraz tak roztočené a bude toľko vecí vyžadovať vašu pozornosť a vašu starostlivosť a vašu zodpovednosť, že je čas, aby ste si našli tú prioritu, ten koreň, to, čo je podstatné, a to ste vy. To je, aby ste vy sa starali o seba. Vy ste na prvom mieste. Čiže nájdite si niečo, čo vám v tejto dobe prinesie pocit istoty a bezpečia a každý jeden deň a najlepšie v rovnaký čas. Janka, pozdravujem. Štvorka zo dňa, štvorka životná a každé ráno chodí plávať hodinu od 6. Obrovský vzor. A je vždy napriek veľmi zodpovednej práci, vždy je zdrojom, vždy si zdrojom tej sily a energie pre nás všetkých. Tak. Čo pre vás? Bože, aké sú krásne tie karty. Kristus, Bože, to je krásne.
58, 4, 13, 4. To je tak krásna energia spojená s vami. Dokonca aj v kartách svetelných majstrov je to energia 13. Smrť a znovuzrodenie, 4. Transformácia. Skúška, 16. Zdieľanie, to je už v treťom čísle zdieľanie. Aj v jednotke, aj v dvojke bolo. Aké dôležité to bude teraz. Dobre. To je akorát 4 v našich svetelných majstroch. Bielý vlk. Strážca spojenia všetkých kmeňov. Nejak mi vyletúvajú. No dobre. Neptún. Dobre, ešte. Lilit. Dobre. Ešte jedno. Láska. Piata dimenzia. A s archanielou. Tak to vyberiem. Sila slova. Kvantový skok. No dobre. Takže veža hovorí, že veľké zmeny sa budú diať. Budú sa diať a tá 16 je často spojená s rodinou, s rodinným systémom. Toto vám je veľmi blízke. Takže áno, budú veľké liečivé a napriek tomu, že budú nečakané a možno šokujúce, budú liečivé tie zmeny. Len buďte bdeli v tej chvíli a robte to, čo je potrebné robiť. Zmyslom tých zmien je to, že sa otvára srdce, ako na tejto karte. Otvára sa srdce a všetko to skamenené telo, všetko to, čo nie je v tom život, sa odlúpi a uvoľní a všetko, čo má odísť, odíde, aby prišlo to nové. A cez to všetko, alebo tým všetkým bude požehnávať a viesť Kristus. Kristova láska. Kristova energia. Je to ako s tým krížom. Zober kríž a nasleduj ma. To je pre štvorky veľmi blízke. Precíte Krista vo svojom srdci, vo svojom živote. Jak sa rozfúkalo. Nedržte to v sebe. Nedržte v sebe vaše problémy a starosti. Zdieľajte ich s inými. Otvorte sa iným. Požiadajte druhých o pomoc. Nezostávajte s tým sami. Pretože v tom je práve veľká sila. Často túžite mať všetky veci pod kontrolou. Ale niekedy je dôležité proste to pustiť a otvoriť sa pomoci iným. Niekedy je dôležité povedať a dosť. Toto už ďalej nerobím. Toto už nie je pre mňa dobré. Tak. Áno, a tieto karty majstrov a vybrali ste si, som vám vybrala dve energie galaktických majstrov, to znamená silu planét. A ten Neptún je veľmi dôležitý, je tiež spojený s tým, požiadajte o pomoc, otvára sa tá duchovná láska, duchovná sila, duchovné skúsenosti, ten kryštál vedomia z tej Atlantídy. Nie ste na to všetko sami a sú pri vás bytosti, ktoré spriaznené duše, ktoré čakajú, keď ich požiadate o pomoc. Zosilňuje sa tá energia a vesmír vám chce priniesť dary. Odmenu za to,
čo všetko ste vytvorili a čo všetko robíte pre druhých. Lilith. Toto prišlo aj, myslím, na február pre nás všetkých. Divokosť, nespútanosť. Štvorky vy často v sebe máte takú vrodenú alebo vnútornú presnosť, dokonalosť, systematičnosť. A niekedy je dôležité to proste sa tak uvoľniť. Uvoľniť ten korzet. Odhodiť tie spútanosti a tie zvyky a povedať, no a čo? No a čo? To je práve v spojení ten urán, ktorý rozbije ten systém tej železnej košele. No a čo? A ja to chcem takto. Aj to sa musíte učiť, štvorky. To vás učí tá Lilith. Otvoriť tie divoké krídla orla. Ste pod ochranou. Za tým všetkým a cez to všetko prechádza láska, láska piatej dimenzie. Tento obraz je tiež 22.2.2022 Festival svetla. Sme použili tento obraz ako tú nosnú energiu. Piata dimenzia, plejady. Všetka vaša energia, váš súcit, vaša pomoc druhým, to všetko sa počíta. Vesmír a Boh na nič nezabudne. Všetko sa vám vracia a všetko je tu pre vás. Len otvorte srdce a doprajte si to. Dovolujem si otvoriť sa láske. Dovolujem si otvoriť svoje srdce v bezpečí. Je to bezpečné. Milujem sa a príjmam sa takú, aká som. Neustále mi vesmír posiela pomoc a silu. A archanieli, áno, sila slova. Vyjadrite svoje pocity. Vyjadrite svoje potreby. Vyjadrite a dajte do slov a povedzte to už konečne. Nezahmlievajte a neodkladajte. A uvidíte, ako sa vám uľaví. A ešte, áno, kvantová zmena. Archaniel Jofiel, ktorý je spojený s vodnárom a s uranom. Prechádzate veľkou, obrovskou premenou. A vždy máme presne toľko sily, to, koľko potrebujeme, aby sme to zvládli. A táto jedľa, pozrite, aký je tu vetrisko. Už neviem, či ju vidíte. Akurát ustal. Dobre, tak my sa s vami lúčime tu, v tejto zostave. Emil a Lola. Prajme vám krásny čas. Užívajte si to naplno. Všetko je dokonalé, také, aké je. A vždy sme v bezpečí. Božskej lásky, ktorou sme. Namaste.